Dobrý večer prajem. Ďakujem vám, že ste prišli všetci v takúto neskorú hodinu. Keď som rozmýšľal, ako tú prednášku postaviť, to nebolo ľahké. Aldo Rossi bol mimoriadne komplexnou osobnosťou. Jeho dielo je mimoriadne komplexné. Pani riaditeľka to už naznačila. Tak som si požičal od Musorgského názov prednášky, pretože v skutočnosti budem hovoriť o obrázkoch, na ktoré som sa díval, a v tej druhej rovine budem hovoriť aj o obrázkoch, ktoré ma napádali vtedy, ktoré mi prišli na myseľ vtedy, keď som sa na tieto obrázky díval, alebo ktoré ma napádali, keď som o jeho diele rozmýšľal a keď som si ho čítal. Ja som o Aldovi Rossim som samozrejme vedel, ale jeho stavby som nepoznal, ani som nepoznal jeho teoretické dielo. Poznal som zo začiatku 90. rokov jeho berlínske stavby, ktoré tam vznikli vlastne v závere 80. rokov, ale v skutočnosti nič viacej. Začnem kresbou, ktorá nie je od Alda Rossiho. To je kresba od Asplunda, to bol významný švédsky architekt, a ja som na túto kresbu natrafil pred 12 rokmi v Múzeu of Modern Art v New Yorku. A úžasne ma zaujala tá kresba. Ona je v skutočnosti skromná a skôr bojazlivá. A nemal som žiaden papier, tak som si ju odškicoval. Odškicoval som si túto kresbu iba na metrový lístok a na druhý deň som sa vrátil a som si to do svojho notesu odškicoval. A tá kresba je hrozne silná tým, že pre mňa to bola odpoveď na situáciu, na ktorú človek myslieva, že ktoré sú tie miesta, kam sa odkladajú mŕtvi, kam sa ukladajú mŕtvi. A z tejto kresby som čítal, že áno, tá jedna možná akceptovateľná situácia je tá, že stúpam proti akémusi svahu a cítim hore za horizontom toho svahu akúsi náhornú plošinu a že áno, to je to miesto. Bol to veľmi intenzívny pocit a stále na tú kresbu myslievam. A presne takýto intenzívny pocit voči tomuto problému som mal vtedy. To je v skutočnosti, takto je to na tom štokholmskom slávnom Forest Cemetery. A na túto situáciu som myslel, mal som presne ten istý pocit, hoci tá figura vyzerala úplne inak, keď som pred 7 rokmi som sa prvýkrát dostal na jeho modernský San Cataldo cintorín. A ešte tej situácii nahrávalo takéto plechové nebo. Nebolo slnko, bolo to úplne akoby zvláštne bezčasie, ktoré tomu metafyzickému rozmeru Rossiho stavieb a Rossiho obrázkov mimoriadne svedčí. A budem o tom neskôr trocha hovoriť. Keď som rozmýšľal o tom, že prečo ma to tak oslovuje, a ono, asi je to preto, že to nevlastní žiadne znaky, nejaké poetizujúce znaky, ktoré bývajú spravidla prítomné na takýchto miestach, kde sa ukladajú mŕtvi. A bolo to zbavené akejkoľvek zdobnosti, bolo to v istom slova zmysle vlastne nemilosrdné. To nevlastnilo také tú poetiku, ja neviem, Milučkého hája, do ktorého sa ukladajú úrny, alebo zdobnosť historických cintorínov, kde každý ten pomník je nejakým spôsobom je iný a ten obraz je v skutočnosti bohatý. A bol to skutočne veľmi, veľmi silný zážitok. A Aldo Rossi
bol mimoriadne komplexnou osobnosťou a ja sa chcem poďakovať Talianskému kultúrnemu inštitútu aj Slovenskému národnému múzeu, že túto výstavu usporiadali. A nebýva často výstava architektúry v Bratislave a ešte menej často bývajú v Bratislave výstavy kresby architektúry. Je to žáner, ktorý vymiera, ak už náhodou nie je vymretý. Škicovať ešte škicujeme kresbou, ale ako výsledný produkt už kresba zdá sa, že vymrela. O niečo prichádzame a niečo nové sa se, iný druh prezentácie architektúry sa samozrejme rodí. Aldo Rossi bol architekt, dizajner, bol človek, ktorý o architektúre písal, bol mysliteľ architektúry, bol učiteľ, bol mimoriadne komplexnou osobnosťou, tak ako je aj mimoriadne komplexné jeho dielo. A ja som mal o Rossim hovoriť v rámci Dní architektúry a dizajnu ešte v septembri. Aj som prislúbil. A keď som sa začal v jeho diele a v jeho teoretických prácach som sa začal ako listovať, tak som povedal, nie, to nedám. To je tak silné, že to za ten krátky čas iste nemôžem naštudovať. A som rád, že vlastne som mal príležitosť ako dostať sa k tejto prednáške, pretože mi to dalo, to štúdium jeho tvorby a jeho spis by mi dalo naozaj veľmi veľa. A asi aj preto, že vidím viaceré také spoločné body, ktoré s tvorbou Martina Kuseho a mojou, čo sú naše také, ako akési princípy, ktoré si ctíme a vážime. Preto je Aldo Rossi. Vidím v tom veľa súvislostí. Aldo Rossi bol jeden z tých významných architektov druhej polovice minulého storočia, ktorí ustanovovali nové smery v čase, keď neskorá moderna prišla do krízy. Bol súputníkom veľmi významných európskych aj svetových architektov. Bol jeden z nich. Bol fundamentálny, čím sa líšil od tých ostatných svojou rozsiahlou teoretickou spisbou. Ja ho pokúsim sa predstaviť na príklade niektorých jeho diel, aby sme mali akýsi rámec jeho tvorby a jeho spôsobu myslenia. Tento súbor je súbor Galatarese v Miláne, ktorý vyhrali súťaž spolu s kolegom Aimoninom, ale potom sa rozdelili. A to, že v skutočnosti, o čo v tých časoch, to je záver 60. rokov, začiatok 70. rokov, ukazuje táto fotografia. A oni sa rozdelili, aj to rozumieme prečo. A toto je tá časť, v ktorej potom pokračoval už ako v projektoch architekt Aimonino. A vidíme tam celkom jasné znaky neskorej moderny, bohatú plasticitu, tektoniku, bohatú výrečnosť architektúry. Aldo Rossi je úplne strohý. A on bol s viacerými vtedajšími italianskými architektami vlastne členmi hnutia, alebo predstavovali skupinu neoracionalistov, nových racionalistov, ktorí nadväzovali na racionalistickú tradíciu, čo bola podoba vlastne medzivojnovej talianskej moderny. A tento obrazok pre mňa úplne jasne vystihuje, že o čo išlo. Ten princíp toho nového racionalizmu bol nezavrhnúť modernu, ale ku premýšľaniu o moderny stále čerpať aj z niektorých z histórie architektúry, niektorých veľmi dôležitých zásad. V tom sa líšili od ostatných postmodernistov, ktorí totálne modernu zavrhli a úplne sa akoby orientovali na vzťah alebo interpretáciu niektorých historických znakov, najmä architektúry ako minulých storočí. V tom bol výnimočný a preto je pre mňa tento obrázok nielen porovnaním, že prečo tá dvojica sa vlastne rozišla do separátneho projektovania, ale aj to,
o čom to bolo. Nebola postmoderná. Postmoderná, ktorá nastupuje práve v tých závere 60. rokov, tá je jediná podoba, nebola tá podoba, tá historizujúca, tá, ktorá deklarovala návrat k histórii a k zásadám historických znakov. Bola oveľa rozvetvenejším a bohatším prúdom, ktorý v istom slova zmysle samozrejme dodnes trvá. Čiže to je tá ukážka, úplne jasná ukážka neskorej moderny, a to je Rossiho neoracionalistická postmoderná architektúra. A ďalšou zásadou, o ktorej hovorí vo svojom, najmä architektúra della città, čo je architektúra mesta, to je jeho kľúčové teoretické dielo. Vysvetlím to na tomto príklade. To je Diokleciánov palác v Splite zo 4. storočia. A toto je obrázok vlastne centra Splitu. A stalo sa to, že vlastne tento palác sa stal akousi matricou, v ktorej rastol, ďalej sa mesto rozvíjalo. Ako keby v typológii jedného domu naraz sa táto premieňa a rozrastá do veľmi komplexného organizmu celého mesta. A tento úkaz Rossi nazýva urbánne artefakty, keď hovorí, že on odmietal tú funkcionalistickú teóriu vtedajšieho urbanizmu, ktorá hovorí, že princíp mesta je založený na funkčnom delení, na funkčnom fázovaní mesta. Nie, povedal, je to inak. Sú mesta vlastnia akési ustálené pozície, ustálené objekty alebo súbory objektov, ktoré fungujú ako generátory ďalšieho rozvoja. Naopak, tie funkcie sa v týchto generátoroch, ktoré majú stálu formu, stálu stáročiami overenú formu, vlastne stále sa tá funkcia v nich obmieňa. A v tomto slova zmysle sú tieto urbánne artefakty vlastne katalizátormi vlastne všetkoho ďalšieho rozvoja mesta. Bola to veľmi komplexná teória. Tu je na príklade Luke Piazza Mercanti je v skutočnosti urbánna figura, ktorá pochádza z rímskeho amfiteátra. Ďalšou tézou Rossiho, sám ten Rossi ju vysvetľuje na tomto obraze. Viete, Canaletto bol slávny maliar vedút. Veľmi častou témou jeho malieb boli Benátky. A na tomto je pozoruhodná vlastne tá vec, že vidíme, že sú to Benátky, ale zároveň vidíme, že to v skutočnosti Benátky asi nie sú. Vlastne nie sú to Benátky. A je to tak, on vlastne nakreslil tento obrázok Benátok, ten Canaletto, z troch architektov, ktoré dve sú z Vicenzy, to je Bazilika Palladiana a Palazzo Chiericati. A toto je Palladiov návrh, projekt na Ponte Rialto, slávny benátsky. A Rossi hovorí, že v skutočnosti my dokážeme poskladať nové urbánne situácie s foriem, ktoré už dávno v architektúre existujú. A pokladá toto za legitímnu metódu urbánneho dizajnu, aj dizajnu architektúry, kedy si môžeme pomocou referencií známych stavieb, ktoré rôznym spôsobom ako pomeníme, ale vždy sa akoby vzťahujeme k nejakým referenciám, z ktorých skladáme autentické nové situácie. To bola veľmi dôležitá Rossiho téza, ktorá potom pri jeho výukách na ETH v Zürichu aj v Spojených štátoch amerických našla mnohých svojich pokračovateľov a v skutočnosti žije v žiakoch jeho žiakov vlastne
takýto spôsob myslenia žije ďalej. On tomu dal aj názov analogické mesto, číta analóga. A tento príklad to vystihuje úplne výborne. A to ďalšou jeho tézou bola, toto je jedna figura, ktorá je, tá má niekoľko storočí, má všetky klasické zásady v sebe, má pozdĺžnú symetriu, má symetriu jedného a druhého priečelia. A Rossi tvrdí, že pre Rossiho výklad typológie, ktorý v čase, ktorý modernisti ako keby uzurpovali len ako typológiu, ako náuku o funkcii a o tom, že ako forma podlieha funkcii, tak on postavil proti tomu protitézu, naopak. Jestujú v architektúre ustálené formy, ktoré sú schopné do seba prijať veľmi rozmanité funkcie. Takýto obrys, takáto figura, v nej môže byť všeličo, palác, nejaká dôležitá reprezentačná budova. A v skutočnosti pre Rossiho to je malý pavilón v Borgoti Chino, v areáli jednej bohatej vily, ktorý v skutočnosti to vnútorné usporiadanie s tou klasickou osnovou toho plášťa vlastne nemá nič spoločné. To je on, to je ten drobný pavilón. A pritom ten pôdorys je, ten obrys, tá zásada, tie nemenné pravidlá, ktoré stáročia v architektúre trvali, tak vlastne fungujú aj v takejto drobnej stavbe. Ja som si tieto obrázky na výstave, a teraz, aby som hovoril Rossiho terminológiou, typologicky som si ich rozdelil na tri druhy. Jedny kresby sú tie, ktoré sú, nazval som si ich referenčné, to sú tie, ktoré priamo hovoria o jedinom objekte. Tie druhé kresby som si nazval, že to sú kapričos, a tretie kresby som si nazval veľké plátna. A toto je štúdia k súťažnému návrhu na palác športu v Miláne. Ja myslím, že to bola súťaž, z ktorého zišiel tá dnešná podoba štadiónu San Siro milánskeho. Ale dôležité je, ako touto škicou nám priamo Rossi odkazuje nás, odkiaľ sa inšpiroval, z čoho sa inšpiroval, z ktorých artefaktov milánskych sa inšpiroval pri tom návrhu toho paláca športu. Čelo Milánskeho hradu je interpretované túto dvoma nárožnými bastiónmi a tou strednou bránovou figurou. Tento portikus toho starého štadiónu v Milánskom parku je vsadený tu. A tieto vežičkové siluety bohaté sú v skutočnosti odkazom na ten milánsky dom. Hotel vo Fukuoke, táto veľmi silná figura, čelný pohľad, vstupné priečelia hotela, je veľmi vážnym naznačujúcim nejakú veľmi vážnu, až memoriálnu náplň. Je to hotel. Odkiaľ to pochádza? To je on, to je ten hotel. Pozoruhodné, že je pri rieke, ale pritom tá čelná fasáda vôbec ako tú rieku nesprostredkováva. Je to veľmi silný architektonický znak. V skutočnosti na tejto kresbe, z tejto výstavy je pozoruhodný tento malý detail, keď vidíte, že sú tie kruhové stĺpy vlastne predsadené pred tú líniu toho priečelia. A okamžite ma napadol plečníková manipulácia na Pražskom hrade, kedy z barokovej stavby vyhádzal, vtedy, keď bol plečník zavolaný Masarykom, aby rekonštruoval Pražský hrad, tak plečník do prvej sály, vstupnej sály, do areálu tej trasy, ktorá končí až tým španielským sálom, vyhádzal odtiaľ tie barokové stropy a kuste nám postavil takúto superpozíciu vlastne dórskeho rádu nad seba ako symbol demokracie. Pretože to potreboval Masaryk signalizovať alebo vložiť takýto nový význam nového spoločenského poriadku, ktorý
po závere feudalizmu vlastne nastúpil vznikom Československej republiky. Alebo to bola táto, Muzio bol veľmi významný taliansky architekt obdobia medzivojnového racionalizmu, táto veľmi silná milánska architektúra. Rossi bol Milánčan, musel ju určite poznať. Toto nie je žiaden Rossi, samozrejme. To je, všetci poznáme vilu Malaparte. Ako to je s tými, teda s používaním tých referencií, tak ako ja som si ich nejaké vymyslel k tomu hotelu, alebo tak ako Rossi nás pri tom štadióne navádza, že odkiaľ čerpa tieto podnety pre svoju architektúru. Používanie referencií je požičiavanie si tém, jestuje v architektúre, odkedy jestuje samozrejme architektúra. To je veľmi prirodzené a ja som sem zavesil tento obrázok, pretože pred 16 rokmi som bol v porote Českej veľkej ceny za architektúru a pri 10-ročnom výročí tejto ceny sa do nás, ako do poroty, Adam Gebrian, to je český teoretik architektúry a kritik, naviezol, že sme dali cenu architektúry alebo domu, ktorý mal presne tento istý jeden motív. Na celú šírku fasády zo záhrady sa dalo výjsť až hore na strechu. A skonštatoval, že všetky ostatné za tých 10 rokov boli fajn, aj boli správne, len toto bolo, že to bola jasná vila Malaparte. A ono v skutočnosti je to tak, to je Malaparte, v čase, keď bol v nemilosti Mussoliniho, bol vyhnaný na Lipárskych ostrovoch. A toto je kostol svätej Anunciaty. Evidentne túto tému vsadil, musela sa mu nesmierne páčiť a jej rozumiem, je veľmi silná. Je vlastne proti zákonom perspektívy, že niečo, čo stúpa, by sa malo zužovať, ono sa to rozširuje. Je to veľmi silná, charakteristická, identická figura. Rossi v skutočnosti tento postup inšpirovania sa inými vzormi vlastne legitimizoval. On svoju dizajnovú metódu vlastne postavil na práci s referenciami a ich obmienianím. A toto je samozrejme obrázok tuto z tejto výstavy, je celkom oprávnenie vlastne v tej vstupnej sále, je to jeho kultová stavba, je to jedna z mnohých zobrazení pôdorysu jeho cintorína San Cataldo. Tých kresieb je veľmi veľa. Existuje v talianskej architektúre, v talianskej kultúre niekoľko legendárnych plánov. Toto je jeden z nich určite, pretože sa k tomuto plánu nielen sám Rossi, ale aj architektonická teória a študenti dodnes na všetkých dôležitých svetových školách architektúry vlastne vracajú. Je to plán, ktorý je pozoruhodný z viacerých dôvodov. Je zároveň aj pôdorysom, aj sadou pohľadov, aj sadou detailov. Je to v skutočnosti kompozícia. Akoby voľná kompozícia, ktorá má ale svoje veľmi prísne pravidlá a má mnoho vrstiev výpovedí. Takto to vyzerá ako priestorovo. Ďalšie, on ich nakreslil ako spústu. A jeden z tých dôvodov, prečo ich toľko nakreslil, bol ten, že v skutočnosti ten San Cataldo sa nikdy vlastne nepostavil do jeho vlastne zamýšľanej hotovej figury. Vidíte, že vlastne on je iba akýmsi torzom celého tej veľkej kompozície. Toto je starý Cataldo cintorín, toto je židovský cintorín. Takto to vyzerá. Starý cintorín, židovský cintorín. Toto bolo to miesto toho môjho veľkého zážitku, toho prvého veľkého zážitku z Rossiho architektúry. A
vidíte, že to má svoje jasné klasické zásady, ktoré zakladá už ten vlastne starý Cataldo, že sa to istým spôsobom vlastne, je to akýsi triptych vlastne tieto tri cintoríny vedľa seba. Tým najsilnejším objektom je samozrejme táto kocka kolumbárii. Je to dom, nedom. Má okenné otvory, ale nemá žiadne okná. Vidíte, ako je to zorganizované. Sú to vlastne v skutočnosti takéto pavlače, z ktorých sú jednotlivé tie úložné miesta vlastne prístupné. A ten dom, ako cítite z toho obrázku, on vlastne je nedomom aj tým, že nemá strechu. Je to vlastne akoby akýsi vykotlaná kocka. A prichádzali mi do úvahy viaceré takéto silné figury. Takéto jedinečného kubusu. A dokonca s takou istou funkciou. Jeden bol táto Piranesiho kresba, kde celkom jasne túto cítim kubus, ktorý bol stáročiami nových vrstiev a akýmsi spôsobom zakrytý, stratil sa, ale potom zase rozpadávaním sa akoby začína vynárať. Alebo je to Palazzo della Civiltà Romana. To je veľmi slávna stavba, veľmi charakteristická, jedna z tých reprezentatívnych stavieb toho neskorého racionalizmu medzivojnového, ktorý už prechádzal do silne monumentalizujúcich foriem. Dnes ono je to tak fešacky nasvietené, ale pretože tam sídli, je to headquarters ako sídlo fešackej spoločnosti, Fendi. Alebo sú to takéto anonymné kocky z fotografií Martina Kollára, pretože toto sú tiež vlastne, to sú domy, nedomy. To je výcvikové mesto, imitujúce arabské mesto pre trénovanie komand, zasahujúcich izraelských komand. A sam Rossi svoje plány mnohokrát používa ako podklad pre ďalšie možné dointerpretovania. Nakladá ďalšie vrstvy na tento veľmi slávny, legendárny plán. Tým druhým pre mňa legendárnym plánom, ale on je v skutočnosti takisto ako ten Cataldo, plán Catalda je jedným z tém výskumu mnohých významných európskych a svetových škôl architektúry. Je to Danteum, veľmi významného talianského architekta práve z obdobia tohto racionalizmu, Giuseppe Terraniho. Je to veľmi pozoruhodná stavba a ona má Danteum, Mussolini chystal na 40. roky, chystal veľkú svetovú výstavu ako stálu expozíciu a jednou z tých podujatí tohto veľkého toho zámeru, tejto veľkej svetovej výstavy, malo byť Danteum. A jeho príbeh tejto stavby je ten, že má, ako vidíte, má akési štyri časti. Je to interpretácia Danteho Božskej komédie, je štyroch principiálnych kapitol Božskej komédie. A to znamená tmavý les, peklo, očistec a raj. Táto stavba sa nikdy nepostavila, aj preto sa stala ako keby tieto dôležité plány, tá nerealizácia týchto veľmi zaujímavých a dôležitých plánov, ako keby im pridávala ten ich akýsi mýtus týchto plánov, pretože architektonická veda sa nimi neustále zapodieva. Ja som si zrekonštruoval, kde on mal stáť. Mal stáť tu. Toto je Piazza Venezia, Koloseum poznáme. Toto je Via dei Fiori Imperiali, postavená za Mussoliniho, ale to je staršia myšlienka, ktorá krutým spôsobom vstúpila do vlastne sústavy tých rímskych fór,
a z ich zbytkov, ktoré na tom mieste, veľmi cennom mieste, zostali. Je to naozaj veľmi prestížne miesto, poznávame Kapitol, poznávame Palatínsky vršok, poznávame Maxenciovú baziliku, proste je to jedno z kľúčových miest civilizácie, európskej civilizácie určite. A mala táto stavba okrem iného slúžiť na to, na čo slúži mauzoleum v Moskve, to znamená, kde Mussolini mal sa ako dívať na prehliadku vojsk a sprievody. A tým, že je nepostavená, tak ona budí samozrejme záujem a šteglí našu fantáziu. Mnohokrát sa akoby pokúšali interpretovať rôzne obrázky. Čiže áno, je ten z tých legendárnych nepostavených plánov. A toto je tá druhá skupina, ako som si rozdelil kresby, capriccios. Capriccio znamená rozmar. Tak ako som ukazoval to kanaletovo capriccio, tie Benátky, nebenátky, tak on, aj tento obraz sú vlastne Benátky, nebenátky. Je to Rossiho capriccio vlastne, kde on si ho poskladal zo svojich vlastných stavieb, samozrejme. To je jeho nový Inni Rialto. Toto je jeho Teatro del Mondo, ktoré chystal v roku 1980, aj sa realizovalo plávajúce divadlo pri príležitosti vtedajšieho Benátskeho bienále, vstupná brána do bienále. A toto je žáner vôbec neojedinelý. To je v skutočnosti jeden veľmi rozšírený žáner v dejinách výtvarného umenia, osobitne malby alebo kresby. Rossi ho veľmi, veľmi často používa. Patrí k jeho interpretácii. Mnohokrát je to vlastne ako keby obrazová interpretácia jeho napísaných ideí. Kanále to ďalšie capriccio, to je iné Rialto, to je úplne vymyslený palác, ale sme jasne v Benátkach, to vidíme podľa tých okrajových znakov, alebo Piranézy. Podstatnou časťou Piranézyho kresieb sú vlastne takéto capriccia, a nie len akoby z novej architektúry, ale rôzne až vymyslené situácie rôznych zostáv, ruín a rôznych takýchto mestských situácií, veľmi heroické znázornenie jedného anonymného mesta z architektúry, ktorá nejestuje. Iná podoba capriccia, Kiriková, ktorá pracuje akoby stále s tou istou formou, len vsadí akoby iné perspektívne kritériá vsadí na tie domy, s ktorými pracuje. A takýmto veľmi slávnym capricciom bolo jedno podujatie zo 76. roku, kedy boli 12 svetoví architekti, talianskí a svetoví architekti, vyzvaní ku akejsi ďalšej interpretácii slávnej, zase z jednej legendárnej slávnej mapy, to je Nolliho mapa Ríma z polovice 18. storočia. A to podujatie sa volalo Roma Interrota, akoby prerušený Rím. A oni mali úlohu do tej Nolliho mapy nakresliť nejaké akoby svoje vízie, ako by oni interpretovali alebo predĺžili platnosť, alebo to, čo nám tá Nolliho mapa hovorí. Colin Rowe pracuje s novými urbánnymi štruktúrami, Rossi sem vkladá svoje viaceré obľúbené témy, kde nechýbajú jeho kanvice, samozrejme na kávu, určite nie. Rob Grier, to bol významný postmoderný
postmoderný architekt a teoretik architektúry, ktorý ale hlavne sa venoval, akoby poviem, urbánnemu priestoru, ktorý na mieste spoznávame samozrejme Kapitol, Palác konzervátorov a namiesto Paláca senátorov postavil svoje vymyslené dve architektúry, alebo Robert Venturi pustil Las Vegas vlastne do centra Ríma na Piazza Navona, jedna z centrálnych pozícií. Boli to výborné zábavky. To sú niektoré príklady Rossiho, keď nakladá na seba, pracuje najmä so svojimi témami, rôznym spôsobom ich zoskupuje, čiže vidíme fragmenty z Catalda, vidíme akési jeho Galatareze, ale na oveľa väčších ako pilieroch, alebo Cestiová pyramída v úplne nám neznámom meste, do úplne iných kontextov vsádzané. Ale je to presne to, o čom keď som spomínal tú prvú kanaletovú, to Capriccio, že sú to všetko vlastne analógové mesta, analogické mesta, nie analógové. Sú to všetko ako keby, sú to situácie, ktoré sú nové a predsa ich poznáme. A to je asi to, o čo Rossimu išlo, že my dokážeme tvoriť nové situácie s niečím, keď budeme narábať s niečím, čo je známe. To je zmysel aj týchto Rossiho kresieb rozmarov. A jasné, že táto téma je aj v inom výtvarnom umení. Andrej Gurský, to je slávny svetový fotograf, a postavil takúto zvláštnu architektúru, z ktorej niečo sa nám zdá veľmi známe, ale proste je to, a v skutočnosti je to manipulovaný jediný veľmi slávny Niemeyerov dom z Brazílie, to je Copan, kde on kombinuje jeho dve strany fasády a robí z toho akoby, to je Gurského Capriccio. To je stále tá istá téma narábania so známym, vyrábať nové situácie. Alebo Philippe Dujardin, belgický fotograf, architekt. Toto je v skutočnosti to poskladané. To je počítačom poskladaná situácia, ktorá je zase nám veľmi dôverná a pritom v skutočnosti žiadna taká neexistuje. Je jedinečná, ako to on poskladal. Alebo táto. A tou treťou kategóriou tých kresieb, tou typologickou, to je to, čo som si nazval veľké plátna, kvôli formátu, jasne, že to nie sú žiadne plátna. To je ďalší z tých legendárnych plánov, ktoré sú prítomné v talianskej kultúre. To je Piranesiho Campo Marzio. Piranesi vlastne zrekonštruoval tou mapou časť, jednu rímskú štvrť, Campo Marzio, a on ju zrekonštruoval, je to niečo na rozhraní reality a fantázie. Zase je to to, že je nám to niečím známe, ale zároveň je to v skutočnosti úplne nové. Nedá sa tomu povedať, že to je nejaký archeologická hodnota, pretože čo si tam z toho je pravdivé, ale mnohé si Piranesi v skutočnosti na základe veľmi fragmentálnych existujúcich zbytkov stavieb, vlastne on si ju dovymýšľal. A pritom je to len o pôdorysoch v skutočnosti. Je to veľmi výpovedné, je to jasný Rím, ale zároveň to žiaden Rím nie je, ako tá objektívna archeológia túto mapu ako zmietla zo stola. Ale je to úžasne, úžasne silný dokument. A to hovorím preto, že
zase jedným kľúčových diel, ktoré sú tu na tejto výstave, zase oprávnene tam v tej prvej vstupnej izbe, je táto čitá analoga, analogické mesto, ktoré Rossi vytvoril počas svojho pedagogického pôsobenia na ETH v Zürichu a spolu so svojimi asistentami. Je to veľmi chýrne. Je to presne ako ten Piranesi. Je to mesto, ktoré nám je niečím povedomé, ale v skutočnosti žiadne takéto mesto nejestvuje. Na rozdiel od Piranesiho, Rossiho doplňa mnohými inými témami úplne iného meritka. Poznáme jeho Galatareze na oveľa vyšších pilieroch. Poznáme v tomto výseku vlastne ukážku takých tých mnohých pokusov o formu ideálneho mesta. Možno je to Palma Nuova, neviem. Spoznávame samozrejme výsek z jeho, motív z jeho San Cataldo. Toto je, táto silná štruktúra štvorcová je jeden súťažný návrh Rossiho a jeho kolegov do Monzy. Robilo mi obrovské potešenie podrobne túto mapu študovať. Naozaj som si to užíval, pretože v jej centrálnej podobe som našiel takýto kúsok výseku Piranesiho, kde som tu našiel vlastne tému jeho vily z Borgo Ticino. Zase tu vidíme na tej obrube tému z jeho San Cataldo a jeho čajník, teda kávovú kanvicu a takéto drobné figury prezliekacích plážových kabín, o ktorých ešte budem hovoriť. Bola to veľmi, veľmi obľúbená Rossiho téma. A nájdeme aj Podoris Corbusierovho Ronchampu. A tuto je onen legendárny Podoris Terraniho, toho Dantea, o ktorom som hovoril. A toto okno je v skutočnosti zase okno zo San Cataldo. Neobyčajne ako pútavá mapa, čo sa mi nepodarilo a dosť som sa o to usiloval. Neidentifikoval som vlastne túto historickú štruktúru, ktorú prekladá mnohými ďalšími témami. Ako to som neobjavil, ale dal som si to za záväzok. To zistiť, lebo ma to hrozne zaujíma. A ďalšou veľkou kresbou v tejto izbe, veľkým plátnom, ako si to ja volám, je kresba, ktorá je v skutočnosti... Rossi bol veľký milovník divadla. A ja to čítam ako záznam alebo obraz aj režiséra, aj scenografa, akéhosi predstavenia, najmä tými popismi, kde vysvetľuje, ktorá téma čo je, a dokonca kto sú tieto jednotlivé postavy, dokonca čo robia. Je to veľmi, veľmi zaujímavá, veľmi silná, hoci je to, a na nej je silné ešte to, že má podobu, že je veľkého formátu, ale má ako keby charakter škice. To sa mi zdá veľmi, to je veľmi silné na tom obraze. A toto je ďalšia jeho veľké plátno, a ktoré je nakreslené z obdobia jeho pôsobenia v Spojených štátoch amerických. Je to New Yorkská téma. A toto sú, a tu je pomiešaná New Yorkská téma s niektorými jeho vlastnými projektami. A tieto domy on v Spojených štátoch amerických spoznal dielo Edwarda Hoppera. A to je aj jeden z mojich dvoch najobľúbenejších amerických maliarov. Jeden je Rothko a druhý je tento Edward Hopper. A ja toho Hoppera v tom nachádzam, v tomto jeho obraze. A to sú témy týchto, všetky tieto slíže, tých červených, tie pásy tých newyorských veľkých bytových domov s tými medenými rímsami a ozdobami z medeného plechu. Toto sú už Hopperové obrazy, čiže je to akoby výsek tohto domu. Hopper tiež často maloval,
keď mnohé hopperové obrazy mesta sú v skutočnosti vymyslené situácie. V tom je, že sú ako keby analogické. To je tá rossiovská analógia, že ako keby príde nám to veľmi známe, ale pritom to nie je nič presné, nič konkrétne. Alebo táto situácia, to je jeden z tých... Proste to sú tie pásy v tej veľkom plátne. A on menuje, Rossi menuje dva obrazy. Jeden z nich je tento Four Lane Road. Tento obraz, nie je teraz času na to, aby som hovoril o, aby som sa ponáral teraz do Hoppera a prečo, a napríklad, že prečo ho ja mám rád, ale dávam do pozornosti, všimnite si tento detail tohto okna. To je situácia, že zvonko sa dívam cez okno, vidím donútra a z toho vnútra vidím zase cez okno von. Táto rožná pozícia, to je situácia, s ktorou Hopper pracoval často. A u Hoppera má, a ešte to som zabudol povedať u tej veľkej malbe, a to je dôležité, u toho veľkom plátne. Všimnite si, jediné osoby na tejto veľkej kompozícii sú vlastne postavy v okne. Iba tu a ešte volakde. A čiže ten obraz je ľudoprázdny a keď sú tam ľudia, tak sú v okne. A to je to hopperovské, pretože áno, vrátim sa, jedna z dôležitých tém Hoppera bolo naozaj okno, práca s okno. S okno ako, má to mnohé možné výklady. V každom prípade je to okno, okenná situácia je slávneho Nighthawks. Okno je, všimnite si, že je ako jedinec, okno a kus mesta. A to je v tom, ja si myslím, že v tomto našiel Rossi ako spriaznivosť, spriaznivosť s Hopperovou tvorbou, alebo s jedným z aspektov Hopperovej tvorby. Okno ako mediátor medzi mnou jedincom a mestom, alebo tým kolektívom, ktorý je vonku. A toto není žiaden Rossi, to je Kunsthaus v Bonne, postavil ho Gustav Peichl. A ja ho tu ukazujem preto, že ja som pre seba Hoppera objavil vlastne zhruba v strede 90. rokov. Práve v tejto Peichlovej stavbe bola veľká putovná výstava Hopperových obrazov. Veľkou zvláštnosťou sú tieto zasklievacie, tieto kužele. A to je vreze, tieto kužele. Aby som ich objavil ako hlavnú tému foaje jeho rekonštrukcie divadla Karla Felice v Janove. A aby sa nakoniec takýto objavil aj u nás na Národnom divadle, kde ho máme niekoľko raz, túto tému, ktorá v tých rokoch mimoriadne iste ovplyvnená tým Peichlom, ako mali sme túto tému veľmi, veľmi radi. A mimo akékoľvek tejto mojej typológie chcem sa pristaviť u jednom veľmi dôležitom obrázku. Stál presne tu. Tu bola jedna stena a z druhej strany, tie odtiaľto, na tej stene bol takýto obrázok. A To je v skutočnosti jedna vážna téma, ktorou sa tento obrazok zaoberá. Volá sa, Rossi ho nazval, že to je zaniknutého domu, odvrhnutého domu. Projekt opusteného domu, áno. A teraz, ako si to vykladať? Lebo my keď... Aj my robievame plány alebo projekty domov, ktoré sa neužívajú. Volá sa to celkom presne, že to je projekt skutkového stavu. Nie? Že máme nejakú stavbu, my ju zameriame a takýto projekt potom slúži na rekonštrukciu. Ale ono to asi, to iste tak nebude, pretože keď si všimnete, to priečelie má
tri okenné osy, ale ten rez má v skutočnosti ako keby len dva priestorové trakty. A myslím, že to bolo jeho ďalšie kapričo, ale to dôležité na tom je, že opustený dom je niečo, čo nás mimoriadne oslovuje. Opustený dom. A keď premýšľam o tom, že prečo to je, že prečo nás opustené domy oslovujú, že či to nie je tým, že domy, ktoré nám slúžia ako úkryt, ako niečo, kam sa chodíme schovávať, kde žijeme, a keď sú opustené, naraz táto suverenita domu ako ochrancu je v pozícii bezbrannosti. Ja si myslím, že tam asi bude to, čo nás na opustených domoch oslovuje. A znakom toho, že to je jedna veľmi vážna téma, ktorá v našej psychike a v našom premýšľaní, v našom dojmovom svete je veľmi prítomná, je aj to, že mnohí svetoví výtvarníci sa témou opustených domov zapodievajú. Toto je Alexander Brodsky, významný výtvarník, ruský architekt. Nazval toto, že Vila PO2. A tá Vila PO2 sa to volá preto, že je to odkaz na veľmi častú situáciu ešte za Sovietskeho zväzu, kedy mnohé výskumné areály alebo vojenské areály boli prísne ohradené, prísne izolované. Celkom jasné, že prečo. A tým dominantným materiálom tejto izolácie boli ploty, a to boli ploty, ktoré sa volali ako prefabrikáty, mali skratku PO2. Tak. A on toto nazval Vila PO2 a zároveň čítame, že je opustená, pretože uprostred nej rastie strom, to znamená, ona je opustená už mnoho desaťročí. A báječné na tom je to, že tak ako Rossi urobil ako keby, lebo projekt znamená niečo do budúcnosti, ale on projektuje vlastne opustený dom, tak ako dokonca tento Brodsky, on ho v skutočnosti postavil. On postavil opustený dom. To je Rachel Whitehead, významná anglická sochárka, ktorá prišla do povedomia európskej výtvarnej scény vlastne tým, tuto vidíte takýto zhluk opustených domov, ktoré boli pripravené na demoláciu v jednej z okrajových štvrtí Londýna. A Rachel Whitehead použila tú schránku toho domu ako šalovanie a celé to naliala betónom. Tak. A odložili sa staré steny a zostal tam ako keby socha toho opusteného, ten objem toho opusteného domu. Alebo Michael Strasser postavil, tu vidíte taký základ, na ktorom stál kedysi dom. On všetok ten materiál toho domu vlastne poskladal do novej figúry, nakomprimoval všetko do jednej masy. Je to úžasné, aké rôzne podoby, najmä vo výtvarnej predstavivosti, táto téma opusteného domu môže mať. Je to naozaj fascinujúce. Ryan Mendoza, viete, že počas tej veľkej krízy v 2008 tisíce domov v Detroite museli byť opustené, vyprázdnené. Mendoza doviezol jeden taký barák na jednu výstavu, na expozíciu výtvarnej výstavy do Európy. Celý ho natrel na bielo, aj so sklami, a z toho opusteného domu sa stal takýto artefakt. A že je to téma, svedčí aj tohtoročné bienále architektúry v Benátkach, kde témou japonského pavilónu v Žardini je vlastne tento dom opustený, ktorý má 65 rokov. A vlastne tou expozíciou japonskou, tohtoročnou, bolo vlastne všetok ten materiál toho rozobratého domu
sa doviezol do japonského pavilónu, kde mal rôzne podoby. Buď bol takto naskladaný ako elementy, ale boli aj najmä v exteriéri rôzne lavičky a rôzne stojany, vlastne zo všetkých tých starých materiálov urobené, z toho rozobratého 65-ročného domu. Celé to bolo sprevádzané nejakou históriou toho domu, ako sa k nemu všelijaké prílepky priliepali a tak. V skutočnosti banálna situácia, ale tá výstava pôjde ďalej, takto myslím, že v Norsku ju chcú s ňou ako z týchto elementov vybaviť jeden verejný priestor. Jasné, že je v tom aj toto environmentálne posolstvo, aby sme neboli ľahostajní k tomu, že tieto veci po zbúraných domoch vlastne vychádzajú navnívoč a to, ako k tomu pristupujeme a osobitne my tu v Bratislave a na Slovensku svedčí o tom, že ešte stále si vážnosť tej globálnej hrozby ako neuvedomujeme. Čiže to bolo ku kresbám. Teraz by som chcel hovoriť niečo, čo je spoločné vlastne pre všetky tie obrázky. Tieto kresby, ktoré tu sú, aj mnohé iné Rossiho kresby je. Túto fotku som si pred rokmi urobil na Via Garibaldi v Benátkach. A v skutočnosti tú ozrutnosť tej lode som si uvedomil až vlastne v tejto situácii, že jaká je veľká. My ľudia vnímame v prostredí, ktoré vlastne je bez kontextu. To znamená, vy tú veľkosť lode na tej vodnej hladine nemáte už k čomu primeriavať. Ale v tomto totálne rozhasila takéto chápanie meritka obvykle pre ulicu a obvykle pre loď. Jednoducho tým, že tie dve veci sú k sebe takto sa tie dve veci stretli. S týmto faktom jeden z ďalších slávnych postmoderných architektov, Hans Hollein, postavil na takéto lány, postavil lietadlovú loď. To je všetko tematizovanie a spochybnenie tých merítok, ako náhle isté veci dáme do kontextu, ktorý je pre ne nie obvyklý, naraz nám tá téma sa stane zretelná, jasná a premýšľame vtedy o merítkach úplne inak. Rossi na svojich obrazoch veľmi často presne toto miešanie merítok, takéto zneisťovanie merítok, vedome pracoval ako s témou. Kanvice veľké ako domy, lyžičky ako vidličky ako domy. Všimnite si tu na túto ruku, ešte o nej budem hovoriť. A tuto na tej výstave tie veľké kanvice, je jasné, prečo sú také veľké. To je presne, to je interpretácia tej Rossiho tézy o tom, že dôležitá je tá forma. A tá obvyklá forma tej kanvice na kávu je veľmi dobre predstaviteľná aj ako forma domu. Tá forma je dôležitá, nie tá veľkosť. A preto on tieto predmety k sebe vedome takýmto spôsobom on skladá vlastne k sebe formy, nie tie predmety, tie formy. A preto sú také veľké tieto kanvice. To je presne Rossiho svet merítka. A dôležitý je tento drobný obrázok tu. Zase sú tu dve kanvice a potom takýto podivný útvar, keď sa zadívame na jeho vežičku, tak ho nájdeme vlastne na jeho Teatro del Mondo, ktorý chystal preto Biennale v 80. roku, kedy na tej morskej hladine nie celkom vieme odhadnúť jeho meritko, jeho veľkosť tohto, tejto vlastne plávajúcej divadelnej sály. A keď ho vidíme v spoločnosti, to je Dogana, a tuto je Santa Maria Salute, tieto slávnych stavieb, tak naraz
to čítame, to plávajúce divadlo Rossiho úplne inak. On s ním vedome, 2 roky ešte dokonca do Dubrovnika ho zaviezli túto stavbu, kedy zase na tom pozadí toho Dubrovnika s jeho horským masívom pozadí, zase to malo iné pôsobenie. Rossi bol aj človek, ktorý sa mimoriadne zaujímal o divadlo. Myslím, že s veľkým plezírom túto stavbu robil. Do auly univerzity vkladá vlastne takéto vložené architektúry, akoby ulicu úplne inej mierky. A tú ruku, na ktorú som vás upozorňoval, tam na tom jednom z tých Rossiho Capriccios, to je socha San Carlone, svetca Karla Boromejského. Tuto vidíte, to už je myslím v 11-metrovej výške sokel a potom to je jedna obrovská socha nad Lago Maggiore. A Rossi najmä vo svojej vedeckej autobiografii, to je jeden z jeho ďalších tých kľúčových spisov, vedecká autobiografia, je to jeden z jeho silných zážitkov v čase, keď sa formovalo jeho zážitko z jeho mladosti, z jeho detstva, keď sa formoval jeho vzťah k architektúre a vlastne kedy sa profilovala jeho budúcnosť. Veľmi ho oslovila táto socha. Všimnite si, veľmi často sa tu objavuje. Nie, že je len iného meritka, ale je tam stále prítomná. Bola prítomná aj na tej veľkej kompozícii, tam s tými hopperovskými červenými činžiakmi. Nie, na tej predchádzajúcej, áno, vy si tu za vchodom, tam je tiež ten San Carlone. A tu ho vidíme v inej súvislosti. A teraz preskočím na úplne iné meritko. Toto je, tú fotku som robil v septembri na Benátskom lide. A toto je jeden slávny hotel. A tu sú sady tých prezliekacích plážových kabín. Vyzerá to ako mama a to sú jej deti. Okamžite mi napadol jeden veľmi slávny taliansky film. Taliansky film Lucina Viscontiho zo 71. roku, čo je vlastne, ten film sa volal Smrť v Benátkach, je to sfilmovaná novela Thomasa Manna a toto je jej hlavný hrdina, v knihe spisovateľ, vo filme skladateľ, Aschenbach sa volal, ktorý sa tu prišiel liečiť a tak. Je to veľmi, zalúbil sa do jedného chlapca, mladého, krásneho, je to veľmi taký melodramatický príbeh, ale nie je to dôležité. Dôležité sú tie drobné prezliekacie kabiny. Rossi o nich často píše, o tých prezliekacích kabinách a pokladá ich zase dôležitá je tá forma, nie tá veľkosť. Jeho fascinovalo to, že to je v skutočnosti druh najmenšieho obydlia pre takú veľmi prirodzenú ľudskú činnosť, ako je vyzliekanie sa a obliekanie sa. Akoby dom šitý na mieru práve na túto činnosť. A mnohokrát sa tie kabíny prezliekacie v jeho obrazoch objavujú. Tu ich vidíte, zase je to akési Capriccio, tuto aj s témami jeho projektov a jeho stavieb. Čiže my nevieme, aké je to meritko v skutočnosti, pretože on nás zmetie tým meritkom. A v skutočnosti ten San Carlone, ten mnohometrov vysokánska socha, to je v skutočnosti dom, ktorý má v sebe poschodia, má rebríky, ktorými sa dostanete až vlastne do tej hlavy. Takže to je taký paradox, že tá drobná kabína je ako keby je dom pre telo a ten Carlone je vlastne, že toto je situácia, kedy telo je oblečené do domu a toto je situácia, kedy dom je oblečený do tela. A
toto je presne to, čo si myslím, že Rossiho mimoriadne muselo lákať, že sa mu to páčilo, toto spochybňovanie tých veľkostí, tých meritok, ako som o tom hovoril, a tá práca s tými formami, čiže dôležitá je forma, nie to meritko. A ďalšou takou črtou je, ktorá je prítomná v mnohých jeho obrazoch, ale aj v jeho dielach, je v skutočnosti repetícia. Repetícia je úkaz, ktorý nás fascinuje. Fascinuje nás práve preto, že nemá príbeh, nemá začiatok, stred ani koniec. Je to niečo, čo v hudbe poznáme stále sa opakujúceho nejakého rytmu, ktorý dokáže vlastne doviesť až do tranzu, preto nás to oslovuje. A to je Galatareze. Tá repetícia tej istej témy bola jedným z podstatných znakov toho obdobia racionalizmu medzivojnového. Tuto už v podobe takých tých už až monumentalizujúceho neskorého racionalizmu. Tuto vidíme vzadu Palazzo della Civiltà Romana. Je to veľmi zaujímavý areál. Tento, keď budete v Ríme, vrelo doporučujem sa tam ísť pozrieť. A repetícia na Cataldo. A ja si myslím, že tam je ešte jeden faktor, prečo nás repetícia oslovuje. A repetícia, ono to opakovanie jednej témy, ako keby bezdejovosť, keď je pozadím niečoho, čo je veľmi naopak veľmi dejové, veľmi individuálne, veľmi obrazotvorné, kde sa hmíria stovky ľudí, každý je iný, všeličo sa tam deje. Čiže pravý opak repetície, že tieto dve témy, kedy tá repetícia, ten obraz opakujúci sa motív architektúry je vlastne akoby pozadím tej bohatosti života, to si myslím, že to je veľmi silný úkaz. To San Marco, ja si myslím, toto ťahá, táto prítomnosť tohto úkazu, ja si myslím, že láka ľudí viac podvedome, než tá bohatá silueta, bohatý dekor chrámu svätého Marka. A zase Andreas Gursky, slávny svetový fotograf, jednu fotku, jedna z jeho veľmi ako kultových fotiek je táto Paris Montparnasse, kde na jedinej matrici, jedinej témy tej architektúry vlastne sa odohrávajú tisíce, stovky alebo tisíce rozmanitých situácií, rozmanitých následkov nejakých situácií. V každom tom políčku sa deje niečo iné. Gursky vedome s tým obrazom manipuloval, práve za to, aby žiadna z tých situácií sa v žiadnom políčku akoby tej fasády neopakovala. To je tá spoluprítomnosť toho bezpríbehového opakovania, do ktorého je vložených stovky príbehov. V tom je veľká síla. A teraz už len niekoľko drobností, takých poviem kresliarských. Všimnite si, keď chce tú fasádu ukázať, kľudne si ju vyklopí. Alebo všimnite si túto vežičku, celé je to z vtáčej perspektívy a túto vežičku, peta tej vežičky je z vtáčej perspektívy, ale jej vrcholec je zo žabej perspektívy kreslený. To sú také drobnosti. Túto stenu potrebuje ukázať, urobiť ju čitateľnú, neváha si ju vyklopiť. A fascinujúce kus mesta, dívame sa na ňo vtáčou perspektívou a jedna jeho štvrť je vyklopená ako akýsi pôdorys a do jeho políčok zase vkladá trojrozmerné škyce jednotlivých objektov v tých jednotlivých územiach toho. Čiže aj perspektíva, aj pôdorys a do pôdorysu zase vložený priestorový obrazok. Je to ako fascinujúci úkaz. Alebo to je tento obraz, ktorý je evidentne, tuto má jeden úbežník, táto architektúra, táto ho má ten istý. A teraz, ak by to mal byť jeden záber, tak by
tento úbežník mal byť úplne inde. A my to čítame ako dve sekvencie, ktoré si majú konkurovať. Ako, on to vedel najlepšie, prečo to takto ako nakreslil. Je to naozaj veľmi pozoruhodné. Milánsky dom je bohatý mimoriadnou textúrou svojho povrchu a svojej siluety. Táto kresba, ktorú som ukazoval, je pre mňa esencia Rossiho vášne, prekreslenie, intenzity, s akou on to, čo zažíval, vlastne kladol na papier. Je to škica, ale je to veľmi výpovedné o tom, akou architektúrou Milánsky dom v skutočnosti je. A z tých kresieb nás oslovuje akási nástojčivosť. Tá architektúra sa tlačí, ako keby sa natlačala do seba, natlača sa do formátu. Je to veľmi intenzívne, je to veľmi prítomné, veľmi telesné. A pre mňa sú takéto, pre mňa, a keď som sa díval na tieto obrázky, okamžite ma napadli dva príklady. Jeden je tento, ja ho mám veľmi rád, to je Lorenzettiho kresba zo 14. storočia, malba, fresko na radnici v Siene, volá sa Dôsledky dobrého vládnutia. Je to trilógia, ktorá sa volá, že Dôsledky dobrého a zlého vládnutia. A tá intenzita, ako je tu to prítomné to mesto, ktoré môže byť anonymné, a tú Sienu spoznávame vlastne len podľa tejto vežičky. Dôležité sú na nej samozrejme tieto alegórie rôznych ľudských činností a cnostných ľudských činností. Mňa to oslovuje s tým natlačením sa do formátu tohto intenzívneho mesta. Pre mňa to je Thomas Struth, významný nemecký fotograf z jeho fázy, z jeho obdobia, keď sa venoval práve takejto intenzite mesta, intenzite pocitu mesta. A môj obľúbený spisovateľ Orhan Pamuk hovorí, že mesto nemá vlastný stred, pokiaľ ním nie sme my sami. On samozrejme on nemyslí geografický stred mesta. On myslí identitu mesta. A keď hovorí, že my sami, nemyslí len nás, myslí aj na generácie, ktoré boli pred nami a ktoré prídu po nás. A takýto kúsok citátu z jeho Architektúra della città som si vyťahol, to je posledný slajd, pretože pre mňa hovorí to isté, čo ten Pamuk. Takže mesto je kolektívnou pamäťou jeho ľudí. Ďakujem pekne za vašu pozornosť. Ďakujem.